Zdraviať skryptovateľov na mojom videu a na mojom kanáli CryptonVes. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár veciach, ktoré som teda zabudol povedať na InstaDab, čiže je to také druhé, dru, druhé pokračovanie alebo teda pokračovanie videjka na InstaDab a celkovo na DeFi. Či sa to teda oplatí, alebo teda také typy, triky, ktoré som nestihol. Dobre, poďme teda na najzákladnejšiu vec, alebo na najzá, najzávažnejšiu vec je, že keď chcete totálne uhradiť všetky veci, naraz úplne vám stačí dať close CDP. Čiže tu nám máte net CDP value, že koľko prakticky máte hodnotu toho daného dlhu, alebo čo teda máte vrátiť. Keď to stlačíte, stlačíte to, vybehne vám v Metamasku tá, tá transakcia, že či ju teda chcete uskutočniť, ak ju teda dáte uskutočniť, tak sa vám to všetko uzavrie v transakcii, tie peňaze v daj, teda keď ste si požičovali daj, musíte mať na účte. Čiže toto je len poplatok za to, že dávate to všetko zrušiť. Ja to dám teraz zrušiť, keďže to nechcem vyplácať. Dobre, čo sa týka compoundu, ten compound by mal slúžiť, alebo teda aspoň ja, ako sa na to pozerám, ako efektívnejšie využi využiť ten compound, je, že ja sa tu nehodlám mať zatiaľ žiadne peniaze. Možno, keď Bitcoin zažije ďalší väčší dump, alebo prepadne, alebo teda iter aj Bitcoin začne prepadávať stále nižšie a nižšie a budem chcieť počkať s tou danou investíciou, tak si nakúpim daj na hoc akej platforme, hodím si to tu na a nechám to aspoň na tých pár dní, nech to tu produkuje a nejaký zisk, hej, keďže budete zarábať nejaké percentá z toho, ročne teda tých 15%, 15,58%, to sa ináč stále mení, nie je to stále percentov, pred dvoma dňami to bolo 16,8%, čiže e, asi toľko k tomu, v tie peniaze potom si môžete vyťahnuť hocikedy, kedy. Vidíte, že ja už som si ich vyťahol, mal som tu 13, plus som mal tých 20, čo som si pred tým videom požičal, alebo teda v tom videu požičal, čiže dokopy tam mám 13. Vyťahol som ich okamžite, prakticky slačíte len withdraw, vyťahnete si ich, potvrdíte tú danú transakciu a máte ich na svojej MyEater wallet. Čo sa týka toho, že keď ich tam chcete dať naspäť alebo teda máte, pošlete si peniaze z nejakej burzy alebo kde už teda kúpite, daj, pošlete ich na MyEr Wallet. Tie sa vám zobrazia a keď máte to už na MyEtr Wallet, čiže dáte len supply a tu na si môžete všimnúť, že toľko mám ten balance hej, tých 33 a môžem si to tam dať všetko a len to potvrdiť. A keď to tu nechám tak prakticky to začínam požičiavať a začínam z toho mať profit. Čiže takto sa to dá spraviť, aby ste si udržali tú dolárovú hodnotu, keď nechcete tradeovať alebo keď chcete počkať s tými peniazmi. Toto sa ale oplatí keď market brutálne padá alebo keď zažijeme ďalší rok 2017, keď vystúpime, možno Bitcoin vystúpi na tých 100 tisíc dolárov a potom začne pomaličky prepadávať, tak môžete si väčšiu časť toho portfólia alebo aspoň teda nejakú časť toho portfólia svapnúť dodaj, necha nechá to tu na nech vám to vyrába aspoň nejaké percentá, lebo 15% za rok bolo celkom brutálnych, brutálne percentá, ak by ste to spravili v roku 2017. <kým> Čiže vynikajúca príležitosť a taká príprava na ďalší možno boom. Čo sa týka ďalšej veci, je výber tých peňazí. Hej. Máte daj teraz na peňaženke, alebo teda mám teda daj na peňaženke, na My Ether Wallet, no potrebujem to poslať niekam, alebo potrebujem to zmeniť, aby som niečo s tým spravil. Táto vec je úplne vynikajúca, ja si tu postupne pošlem oveľa viac itru e a začnem to využívať tak, že nechám ho ako kolartelár, kolaterál a sfaptím si to potom na Bitcoin a k tým, že preferujem tradovanie Bitcoinu, tak budem mať stále viac peňazí na trading s Bitcoinom. Otázne je, že kde to teraz zmeniť. Keď pôjdete teda na CoinMarketCap, tu si môžete všimnúť aj jednak cenu e, DAIU, ktorá by mala byť stále okolo 1 dolára. Nikdy to nie je presný dolár e, a tu si môžete všimnúť burzy. Určite neodporúčam FAT BTC ani HITBTC BTC Kyber Network, možno Bitinka, to tu to, totálne netuším, čo je to Coinbase Pro, vynikajúca voľba pre vás všetkých, čo máte Coinbase, ja ale Coinbase nemám, čiže pre mňa ostáva ďalšia unikátna vynikajúca vec a to je KuCoin, alebo aby ste predišli poplatkom, treba si to ale stále vypočítavať, InstaDub vám ponúka aj swap tokenov, čiže, čiže pôjdete na swap Uniswap Pools, tu nám máte svoje tokeny a dáte len sell. Keď dáte sell, zobrazí sa vám táto ikonka, dáte 33, čiže moju hodnotu, tú, ktorú tam mám a teraz sa mi objaví, že môžem to swapnúť za 0,159 ETH. Pôjdem teda na KuCoin, skontrolujem si, že koľko mi tam ponúkajú, čo sa týka ich platformy, čiže Dám si kalkulačku, nabijem si tam krásne 33 DAI tokenov chcem predať, delené cena, ktorú, ktorú nám ponúka táto burza za Iter, čiže 0,22. Teraz to swapnem a tu nám to vyjde na 0,158 ETH, čiže budem mať menej ETH, než keby som to svapol Plus, treba ale s tým počítať, že... Keď to svapnete, teda ja som to ešte zatiaľ teda neskúšal, ale idem to vyskúšať, a tak poďme to svapnúť. Určite tam budú možno nejaké poplatky. Viem, že D-Apps berie 0,25 za všet skoro všetky transakcie, čiže to je celkom také dobré percento, ale treba brať do úvahy to, že keď budete posielať um, tie peniaze na burzu, tam vás bude stať poplatok to, že pošlete daj na tú danú burzu. Zmenenie z daj na ITER alebo na Bitcoin bude stať zase nejaké peniaze a potom poslanie z KuCoinu alebo z Coinbase Pro na tú ďalšiu platformu bude stať ďalšie peniaze. Čiže všetko to závisí na tom, v čom to teda chcete nechať. Buď to chcete nechať v Itre, tak ako ja som si to teraz zmenil na ITER, lebo som to chcel vyskúšať aj takto potom zmením na Bitcoin. Čiže e, treba, treba aj tak rozmýšľať, že na čo to chcete meniť. Keď to chcete zmeniť na Ether a potom s tým Etherom niečo spraviť, alebo hodí to napríklad naspäť na Debt, e, vidíte, že transakcia prešla celkom rýchlo, e, to, to už čisto závisí na vás, ako si vy to svapnete a čo prakticky s tým chcete spraviť. No dávajte si bacha, ja som si myslel, že sú teda na Binance, neviem prečo, ale teda asi tam nie sú. No sú tu burzy, ktoré sa dávajú, kde sa to dá zmeniť tie, tie DAI tokeny. Čiže to sú peniaze, ktoré máte k dispozícii. Plus ďalšia vec, dobre, že som si to všetko zmenil a nestihol som vám to ukázať, je, že postupne si to vyplácate. Hej? A ako si to postupne vyplácať je, že pôjdete na burzu, zarobíte nejaké peniaze, napríklad necháte to na kúkojne, na KuCoin Shares, zarobí vám to nejaké shares, alebo KuCoin uh, Shares vyletia, alebo chytíte nejaký token, uh, predaj, zoberte si zisk, čas zisku, zmente si to do daj, pošlite si to na vašu peňaženku a potom dajte len payback. Nemusíte rovno ukončiť celú pozíciu náraz tým close CDP, uh, CDP uh, CD ale môžete si dať uh, len pay a vidíte, že sa vám zobrazí hodnota a proste si vyplatíte čas, neviem či viem, 0,77. A tak viem, ale teraz si tu zavadziam. A ono sa vám to aspoň ten úrok trošičku e, zníži. Plus to, že... E, aj keď ten úrok je tam celkom dosť vysoký, no nemusíte sa báť, alebo teda nepočítate s tým, že prídete o tie peniaze. Ako neprísť o tie peniaze, je sledovať market a s týmito požičianými kvázi peniazmi, aby ste sa nepripravili o svoje prachy, ktoré máte v kolaterál, Uh, neriskujte, netrejdujte ako blázni, nerobte úplne šialené malé trejdy, ale radšej si odsledujte market. Uh, tých trejdov na markete na mesiac nájdete minimálne dve také, že proste to tam je, všetky signály, celý market proste na 80-90% vám ukazuje, že pôjdeme smerom hore alebo dole, vtedy využite ten daný trade, preto vám aj hovorím stále, že majte rozdelené tie burzy, Hej, kedy máte jednu prioritu, na ktorej možno máte väčší risk, napríklad tak ako ja viac riskujem na Bitmexe, no na Bybite robím len seriózne, dobre vynikajúce obchody. Čiže, alebo teda snažím sa mať len tie veľké veľké obchody. Čiže keď potom otočíte tie peniaze, čo v našom kryptovete otočiť raz peniaze nie je až také zložité, hlavne pri tom, čo robí teraz market, tak proste ich vrátite a máte naspäť ten eter, ktorý tam máte zablokovaný v tom kolateráli. Čiže krásny, krásne využitie. Toho, toho, celého DeFi systému. Prečo DeFi funguje alebo bude fungovať je presne to, že jednak nielen InstaDub, hej, aj ostatné de aplikácie, ktoré má MakerDAO, ponúkajú úplne unikátnu skvelú vec a to je, že nemajú žiadny rating, nemusíte posielať žiadne dokumenty, nemusíte si otvárať bankové účty, nemusíte prakticky riešiť nič. Stačí vám internet a Metamask a a mať nejaké kryptomeny a viete si zobrať nejaké peniaze v stablecoine, ak vám ich teda treba. Teraz to funguje tak, alebo aspoň v tradičnom svete, že prídete do banky a za každý za každé euro vám vedia ponúknuť požičku 10 eur, mám taký pocit, čiže ak máte tisícku, viete si zobrať 10 tisíc eur. Nie som si istý týmito číslami, ale tak to proste funguje. Čo sú fraktálne rezerv a to nie je dobrý systém. Tu napríklad pri tomto systéme si viete zobrať jednakú alebo teda 150%, čo je príliš veľký risk, obrovský risk, kdežto napríklad za, ak máte 100 ITRU, e alebo teda 100 dolárov v ITRE, e to si hodíte na platformu a v pohode si môžete požičať tých 50 dolárov. Čiže oni vám nie táto stránka alebo celkovo tento DeFi systém vám nepožičia viac, než čo môžete splatiť, čo je unikátna vec. A presne tu je tu na super vec, že môžete začať postupne, hej postupným pridávaním, môžete to skúšať, vyskúšajte to najprv s 20, s 30 dolármi. Spravte si, stanovte si nejaký cieľ a tie fakt peniaze využívajte len na, na kvázi istý trade, aj keď to nikdy nie je istý trade, ale skôr na také e, istejšie trady, či už na koinoch, e, nemusíte využívať margin, e, stačí to zobchodovať na burze, aj keď tie altcoiny nemajú až takú sezónu, ako by mali mať, no ale tak dúfajme, že sa vám to všetkým poradí. Ďalš, podarí ďalšia vec, e, nie som finančný expert ani poradca ani nič také, čiže neberte to ako radu, že toto musíte spraviť, to je len taký nápad, a ďalšia unikátna možnosť, ktorá sa nám otvára aj vďaka MakerDAO, aj vďaka Ether Network, keďže veľa ľudí hejtuje Ether, no on má svoje využitie a má svoje celkom zaujímavé plány. Dobre, toto, ako si môžete všimnúť, Niekedy, neviem čo sa deje s tou aplikáciou, fakt, že mi ju treba refreshnúť, ale môžete si všimnúť, že ITER už mám na na svojej majitre peňaženke a tým pádom si to môžem napríklad poslať na Binance a tam už rovno tradovať, ak sa mi podarí nejaký zaujímavý trade na nejakom altcoine alebo teda si to pošlem na Bybit, kde si pošlem ITR a môžem strejdovať aj ITR a potom ten profit si poslať tu na naspäť na my ETH wallet a vyplatiť si ten dlh, ktorý tu mám, aj keď sa teraz nezobrazuje. Čiže to je len také moje ponímanie, moja taká stratégia, nad ktorou teraz rozmýšľam, že, alebo na, ktorú teraz skúšam. Dávajte si ale bacha, netreba tu ísť do toho totálne šialenie a teraz všetky prachy si to tu nahodiť. Najprv si to vyskúšajte, stanovte si svoj plán, spravte si svoj plán a tak do toho chodte. Čo sa týka leverage your position a safe your position, ja som sa na to pozeral, ale nejdem to využívať. Hej. Tu nám máte ináč, keď si slačíte leverage, dobre, ono mi to teraz nepôjde, lebo to nemám načítané, tak prakticky to vysvapuje všetky vaše DAI za ETHER, všetky vaše DAI za ITER, zoberie vám ďalší DEPT a lokne vám to automaticky do toho kolaterálu. Čiže celkom zaujímavá vec, ale ja sa to nehodlám využívať, keďže to sú už príliš také zbytočne sa budem takto škrabať cez hlavu, hej, naopak. Čiže vy môžete si všimnúť, že tých 77 centov prešlo. Dobre, a Bridge protokol som tiež ešte sa teda nevyužíval. Je to prakticky totálny swap medzi Maker, CDP-čok na, na compound interest alebo na tento na compound. Ale to sú tie základné veci, ktoré vám treba vedieť, je ten depth position a compound. Nič iné vám netreba vedieť. Čiže dúfam, že sa vám zadarí, skúšajte to, nebojte sa ničoho, nemáte tam čo pokaziť, nikto vám nepošle účty domov, že vám treba platiť tisíce eur. Čiže vidíme sa v ďalšom videu. Čau!